Aká je najväčšia vojna tejto planéty? Prvá svetová vojna? Druhá svetová vojna? Komunizmus? Vojna proti terorizmu? 11. september? Nie. Tá skutočná vojna je o teba. Amazing Discoveries uvádza, seminár zjavenia Jána, pohľad na súčasné svetové udalosti vo svetle knihy zjavenia Jána. A poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. Totálny útok. A nemajte účasť na neplodných skutkoch tmy, radšej ich odhaľujte. Amazing Discoveries, odhalené podvody. Budete pripravení na najväčšiu udalosť, ktorá zasiahne túto planétu? Prezentuje profesor Walter Veit. Tajomstvá tajných spoločností. Tajomstvá, ktoré sa skrývajú za tajnými spoločnosťami, sú samozrejme tajomstvá, ktoré zainteresovaní ľudia nechcú rozširovať. A táto téma je taká vážna, že by som radšej nehovoril nič, alebo len veľmi málo. Ale nech história a citáty hovoria samé za seba. Teda možno bude niekedy otravné vidieť citát z citátu, ale fakticky nechcem hovoriť ja, ale predložím vám historicky zdokumentované fakty a vy sa rozhodnete, či vám vykreslená scéna bude dávať zmysel, alebo nie. Zjavenie 17.4. A žena bola odiata purpurom a šarlátom a bola pokrytá zlatom a ozdobená drahým kamením a perlami a vo svojej ruke mala zlatý pohár plný ohavnosti a nečistoty svojho smilstva. Je len jediná cirkev na svete, ktorá používa symbol ženy s pohárom. A je to rímska cirkev. Na tejto minci vidíme nápis Citadel Vaticano a ženu so zlatým pohárom pomenovanú Fides. Používa sa to na všetkých dokumentoch. Čo to znamená Fides? Už poďme sa pozrieť do jedného slobodomurárskeho zdroja, veľmi dobrého zdroja. Albert G. Mackey v knihe A Manual of the Lodge píše, Albert G. Mackey bol 33-stupňový slobodomurár, neskôr si objasníme, čo to znamená. On píše, pravá ruka bola vo všetkých dobách považovaná za symbol vernosti a spoľahlivosti a naši starovekí bratia uctievali božstvo s menom Fides, alebo Fidelity, čo je vernosť alebo poctivosť, čo sa niekedy znázorňovalo podaním dvoch pravých rúk, alebo dvomi ľudskými postavami podávajúcimi si ruky. Numa bol prvý, ktorý postavil oltár božstvu Fides, pod ktorým sa uctievala bohyňa prísah a poctivosti. Teda znamená to vernosť a čestnosť, ale Fides je takisto ženské božstvo. V zjavení Jána 17.5 je táto inštitúcia nazvaná Matkou smilníc. A zase v zjavení Jána 18.7 sa píše, sedím ako kráľovna a nie som vdovou a žiaľ ju neuvidím nikdy. Teda možno stratila nejaké deti v období reformácie, ale tie nezahynuli a možno sa vrátia k nej. Ja som a nie viacej krome mňa, nebudem nikdy sedieť vdova a nepoznám síroby. Táto mocnosť tvrdí, že má akúsi nadvládu nad svetom v duchovnom zmysle. Je zaujímavé, že Vatikán len nedávno, 5. septembra 2000, vydal túto encykliku Dominus Jesus, v ktorej sa píše: Iné cirkvi nie sú našimi sestrami, Vatikán na tom trvá. Musí byť vždy jasné, že jediná svätá katolícka apoštolská všeobecná cirkev nie je sestrou, ale matkou všetkých ostatných cirkví.
Povedal to kardinál Ratzinger, vtedajší vedúci inkvizičného úradu, ktorý sa dnes nevolá inkvizícia, ale Kongregácia pre náuku viery. Ale je to jedna a tá istá inštitúcia, dokonca sedí aj v rovnakej budove. Čítali sme, že nie je sestrou, ale matkou všetkých cirkví. To znamená, že ostatné cirkvi sú jej podriadené. Je to tak, alebo nie? Tak to tvrdí. V Zjavení 13.1 a 2, kde je reč o tej istej mocnosti, sa píše: a drak jej dal svoju moc i svoj trón i veľkú právomoc. To je naozaj silný výrok. Inými slovami, táto mocnosť má autoritu od draka, pochádza z iného zdroja. Ale či katolicizmus nezvestuje kresťanstvo? Ale áno. Nekáže o Kristovi, o Ježišovi Kristovi, ako o spasiteľovi sveta? Áno, ale takisto káže o sprostredkovaní cez iné mechanizmy a cez cirkev. Je zaujímavé, že v tajných spoločnostiach sú vždycky dve doktríny. Jedna pre zasvetených a jedna pre nezasvetených, laikov. A templárski rytieri mali dve doktriny. Jedna bola vnútorná, ezoterická, okultná doktrína a druhá bola vonkajšia, exoterická. A to bol katolicizmus. Teda masy dostávali náboženstvo, ktoré interní zasvetenci postavili na hlavu. Medzi okultnými zasvetencami je Lucifer pravým synom Božím. Ježiš je druhým synom Božím, ktorý bol porazený tým prvým a vyhodený z neba. Teda Lucifer je tým pravým zdrojom svetla, víťaz v boji a bude tým, ktorý má byť uctievaný na konci času. Toto je okultné učenie. To bola vždycky doktrína, ktorú učila Kabala. Kabalistické učenie, aj učenie gnosticizmu. Ale samozrejme, to nie je to, čo učí Biblia. Ale potom ani katolicizmus neučí to, čo učí Biblia. Zjavenie 17, 12 až 14 hovorí: a 10 rohov, ktoré si videl, je 10 kráľov, ktorí ešte nedostali kráľovstva, ale moc ako kráľovia dostanú 1 hodiny spolu so šelmou. Tí majú jednu myseľ, jeden zámer a svoju moc a svoje právo dajú šelme. Tí budú bojovať s baránkom a baránok zvíťazí nad nimi, pretože je pánom pánov a kráľom kráľov. A tí, ktorí sú s ním, budú jeho povolaní, vyvolení a verní. O Zjavení 17. kapitole ako o celku budeme hovoriť na záver. Ale tu spomenutí králi, ktorí sú tu predstavení tými 10, dajú svoju moc tomuto systému asi tak ako v stredoveku. A budú vnúcovať svoje doktríny celému svetu. To je zaujímavé. To bude tá šelma z bezodnej priepasti. Gary Kach vo svojom diele En Road to Global Occupation to podáva takto. Staroveké tajomné náboženstvá, ktoré pochádzajú z Babylona, samozrejme boli to panteistické náboženstvá, ktoré učia, že Boh je v prírode, že Boh je vo všetkom, čo v podstate robí Bohov aj z nás, sa vštiepili do kabalizmu. Potom v kresťanskej ére ich prevzal gnosticizmus a templársky rytieri boli v tajnom jadre, ktoré malo staroveké poznanie mystikov. Ďalej sa to nieslo cez rozekruciánov, slobodomurárov a iluminátov, ktorí podľa Garyho Kaha riadia marxizmus, americko-európske tajné spoločnosti a politické spoločenstva, medzinárodné bankovníctvo a Svetovú radu cirkvi. To je zaujímavé. Je Svetová rada cirkvi naozaj ovládaná slobodomurárskym spolkom? Budeme sa musieť na to pozrieť detailnejšie. Samozrejme, okrem toho, tu máme ešte celé hnutie New Age, teosofistické spoločnosti, mnohé kulty a rôzne odnože, ktoré sú ovládané týmto mechanizmom, ktorý má anulovať a zrušiť doktrínu o spasení jedine v Ježišovi Kristovi. To bude posledný boj. A aby to táto žena dosiahla, musí sa ukrývať a zahaľovať plaštíkom kresťanstva. A ľudia dostávajú učenie pre masy a nepoznajú učenie vnútorného jadra. To je teda niečo.
Keď sa pozrieme do prvej Paralipomenon 16.26, čítame, lebo všetci bohovia národov sú ničomné modly, ale Hospodin učinil nebesia. Tu nám hovorí, že modlárstvo je niečo, čo je priamo zo zeme. A Nimrod, pán neba, Tamuz, pohanský mesiáš a Semiramis, kráľovná neba, to sú postavy, ktoré majú pôvod v starovekom Babylone. A keď sa pozriete na všetky náboženstva, zistíte, že boli rozšírené v Libanone, Fenícii, Babylone, Asýrii, Grécku, Ríme, Egypte, Indii, Číne, Mexiku, Škandinávii. Všade máte tú istú trojicu, len s inými menami. Bál, Tamuz, Aštoret, Bel, Bacchus, Astarta, Belus, Tamuz, Ria, Ninus, Herkules, Beltis a tak ďalej, tak ďalej. V Egypte napríklad Ra, Osiris, Isis, čo je Hathor, v Indii Višnu, Krišna, Isi, alebo Devaki a tak ďalej. A tak ďalej. A teraz Rím prevzal túto trojicu, otca, matku a syna, čo znamená, že museli povýšiť ženu na úroveň Boha a my môžeme vidieť, ako to spravili a ako to dodnes robia. Samozrejme so schválením pápeža. Teda pravá trojica a rímskokatolícka trojica sú dve rozdielne veci. Pre laický ľud je to Otec, Syn a Duch Svätý a pre zasvetencov je to Otec, Matka a Syn. Čo nie je nič iné ako Bál, Tamuz a Aštoret, ak to chcete porovnať so starými menami. Jupiter je boh, ktorý sa uctieva pod menom Petros, skala. A tu je nápis Ubi Petri, kde je Peter, tam je cirkev. Čiže tu je iná skala postavená namiesto pravej skaly. Teda keď sa pozrieme na kresťanstvo a tajné spoločnosti, môžeme to zosumarizovať nasledovne. Staré babylonské náboženstvo vyprodukovalo kabalizmus a z toho ďalej vznikli esejci a gnosticizmus. Gnosticizmus založil Šimon Čarodej. To nie je zo žiadneho bezvýznamného zdroja, ale od Elifasa Leviho zo Histoire de la Magie, čo je významný slobodomurársky zdroj. Čiže gnosticizmus založil Šimon Čarodej. Potom sa tento gnosticizmus so svojím tajným učením preniesol cez mnohé prechodné organizácie do spolku templárov. Templársky rytieri bol spolok z rímskokatolického rádu, ktorý bol založený, aby strážil chrámové miesto. Templári mali silné prepojenie na islamské spoločnosti, ako boli Izmaeliti, Karmatiti, Fatimiti, Drusovia a Asasini. Tieto spoločnosti sú naozaj zaujímavé a budeme o nich hovoriť neskôr, keď budeme hovoriť o islamskom prepojení. Čo tieto tajné spoločnosti vlastne učia? Tak ako templári mali dve doktríny, jednu pre laikov, teda nezasvetených, a jednu pre interných zasvetencov, dve učenia, diametrálne protichodné, tak je to aj v islamských spoločnostiach. Ale to by bola ďalšia prednáška. Poďme ešte k templárom. Templári vštiepili svoje tajné vnútorné informácie do spolku rozekruciánov a jezuitov a jezuiti vytvorili a založili slobodomurársky spolok. Slobodomurárstvo bolo založené ako protestantská vetva rímskokatolíckej cirkvi. Bez ich vedomia, podvedení a oklamaní, začali robiť veci, ktoré chcel Rím. Teda Rím mohol zostať v pozadí a slobodomurári to urobili za ňo. Ľudia potom poukazovali a vraveli, neurobili to oni, ale oni. Boli to protestanti a nie Rím. Veľmi chytré, naozaj veľmi chytré. Pozrime sa teraz na templárskych rytierov. Tu sú ich predstavitelia. Toto je Dema Loy, zakladateľ, respektíve vodca v čase ich rozpustenia. Takto vyzeral ich odev. A toto je jeden z ich symbolov. Je to symbol, ktorý sa dodnes používa v mnohých cirkvách. Videli ste to? Používajú ho mnohé charizmatické cirkvi. Nie je to fascinujúce?
Tento symbol používajú aj svedkovia Jehovovi. Ale k tomu sa dostaneme v ďalšej prednáške. Pozrime sa, čo hovorí pán Nesta Webster o templároch v knihe Secret Societies and Subversive Movements. Nebudeme čítať celý citát, kto má záujem, nech si zastaví video. V roku 1118, 19 rokov potom, čo skončila prvá križiacka výprava porážkou moslimov, dobytím Antiochie a Jeruzalema, boli založené skupiny, ktoré sa napokon pretransformovali do templárov. Od Baldwina II. Dostali dom nedaleko miesta Šalamúnovho chrámu, z čoho pochádza ich názov Templárski rytieri, teda chrámoví rytieri. Stal sa z nich veľmi známy a mocný rád, ktorý ovládal všetky financie, finančný svet. Boli akousi bankárskou elitou sveta, ak chcete. A potom v roku 1128 rád bol schválený na koncile v Troji pápežom. Bol to rímskokatolický rád vnútri cirkvi. Niekoľko rokov neskôr, 13. októbra 1307, bol tento rád oficiálne ukončený francúzskym kráľom. Pretože vyšlo na svetlo, čo v skutočnosti robia. A tak čítame, francúzsky král Philippe de Bel pozatýkal všetkých templárov. Bolo to v piatok 13. októbra 1307 a odsúdili ich na smrť. A odvtedy je piatok 13. nešťastným dňom pre celý svet. Obvinenia, ktoré im boli prisúdené, boli nasledovné. Poprvé, obrad zasvetovania členov do ich rádu sprevádzali urážky kríža, popretie Krista a veľké obscennosti. Veľké obscennosti, nemravné ohavnosti. Diali sa pritom veľmi podobné veci ako v Sodome. Po druhé, uctievanie modly, o ktorej tvrdili, že je obrazom pravého Boha, a bol to akýsi drak, Baphomet, tento symbol, ktorý je tu, symbol androgénneho mužsko-ženského božstva. Po tretie, vynechávanie slov zasvetenia pri omši. Po štvrté, ich laickí vodcovia si osobovali právo dávať rozhrešenie. Po piaté, schvaľovanie zvrátených nerestí a tak ďalej. Čiže museli prekliať kríž, pošlapať Ježiša, prisahať vernosť Baphometovi a potvrdiť to nezvyčajnými nerestiami. To bol dosť vážny zločin v tých časoch. Preto boli odsúdení na smrť. Ale tento rád v podstate nezmizol. Pápež sa veľmi zdráhal povedať, že to tak bolo. Slobodomurársky rituál obsahuje podobnosti spolku templárskych rytierov. Napríklad v knihe Secret Societies and Subversive Movements sa píše: niekoľkí templári, ktorí sa podujali vyslobodiť sväté miesta Palestíny od Saracénov, vytvorili spolok pod menom Slobodní murári, čo naznačuje, že ich hlavnou túžbou bolo zrekonštruovať Šalamúnov chrám. A o rekonštrukcii Šalamúnovho chrámu sa veľa hovorí aj dnes. O Izraeli a o všetkých tých zaujímavých veciach. Poďme sa pozrieť na niektoré historické fakty. Pozývam vás do tohto nádherného paláca. Čo si myslíte, kde sa nachádza? V Jeruzaleme. Je to Notre Dame v Vatikáne. To je miesto, kde pápež má reprezentačné zastúpenie v Jeruzaleme. Je to palác pre kráľa. Toto je vatikánska zástava, ktorá vlaje vonku a je tu celý rád zaujímavých pápežských artefaktov. V Jeruzaleme som sa šiel pozrieť na sídlo rytierov. Tento nápis hovorí: Rytierský palác, latinský patriarchát. To je miesto, kde mali pôvodne sídlo templársky rytieri a teraz túto oblasť ovládajú pápežskí rytieri. To je ich zaužívaný symbol a toto je ich štít, ktorý používajú mnohé náboženstva aj dnes. Napríklad cirkev Réma používa tento symbol. Toto sú veční bojovníci. Tu je symbol, ktorý používajú. Tu boskávajú pápežov, respektíve patriarchov prsteň. Pasujú sa na rytierov, tak ako templári, a pasujú prominentných bankárov a podobných jednotlivcov. Vo vnútri tohto kostola máme samozrejme sochu Jupitera ako Petra. Všimnite si, že jeho noha je značne oboskávaná. Ja som ju nechcel boskávať, tak som sa tam len tak postavil. Je to veľmi dôležitý kostol, lebo obaja pápeži, Pavol VI a Ján Pavol II, ho navštívili, čo je veľmi symbolické, a tu sú ich emblémy.
Znovu latinský patriarchát, rytierský palác. Keď pôjdete dovnútra, je tam tento zaujímavý oltár a keď sa na ňo pozriete, uvidíte isté figuríny. Táto je veľmi zaujímavá. Pozrime sa na ňu bližšie. Čo vidíte? Je to dvojhlavý orol, čo je takisto symbol, ktorý sa používa v slobodomurárstve. Tu je teda na oltári templárov. A čo je tu naľavo? Dva meče držané ako kampus. Úžasné. Je tu veľa slobodomurárskych symbolov, napríklad perie na chvoste a všetko perie orla nám pripomína to, čo tu máme napríklad na zadnej strane dolárovej bankovky a všetky iné zaujímavé symboly. Kruh s trojholníkom, okolo ktorého je slnko. Dedičmi templárskeho rádu s istými odchýlkami sú dnes jezuiti. Samozrejme, jezuiti sú tí, ktorí spoza zákulisia riadia mnohé veci. Jezuitský rád založil 15. augusta 1534 Ignác Loyola a bol schválený pápežom 27. septembra 1540. Tento rád bol založený, aby vzdoroval reformácii. Jeho úlohou bolo zlikvidovať reformáciu. Loyola chcel, aby rád bol šampiónom katolíckej jednoty a samozrejme absolútna oddanosť pápežovi ako Kristovmu zástupcovi bola absolútne nevyhnutná. Tu vidíme ustanovenie Loyolovej organizácie pápežom v deň, ktorý sme uviedli. Sú tu niektoré analogie, ktoré budú iste zaujímavé. Napríklad tu čítame. Existuje pozoruhodná analogia medzi slobodomurárskou a jezuitskou hodnosťou. Okrem iného, jezuiti si tiež vyzúvajú topánku a obnažujú si koleno, pretože Ignácius sa tak predstavil v Ríme, keď žiadal o schválenie svojho rádu. Upozorňujem, že všetko, čo hovorím, vychádza z citátov. Teda nehovorte, že som to povedal ja. A ak by niekoho rozčuľovalo to, čo sa tu hovorí, nech sa obráti na autorov týchto výrokov. Teda to je to, čo robili jezuiti a robia to aj slobodomurári. V tom vidíme jasné prepojenie. Kto existoval skôr? Slobodomurári alebo jezuiti? Jezuiti, samozrejme. Ich úlohou bolo poslúchať ako vojak. Perinde ad cadaver, armádny zbor, v ich stanovách sa 500 krát opakuje, že Krista musia vidieť v osobe generála. A aj keby im Boh poslal psa, musia ho poslúchať, ako by to bol sám Ježiš Kristus. Tu je Loyolová socha v jezuitskom dome v Manrese v Španielsku. Tovaristvo Ježišovo, založené v kaplnke Notre Dame, Montmartre v roku 1534, teraz v kaplnke Svätého srdca v Paríži. Veľa okultných inkrustácií. A toto je slávna jezuitská prísaha, ktorú musí zložiť každý jezuita, keď sa stáva jezuitom. Tá nám čo to napovie o charaktere jezuitského rádu. Tu sa hovorí ja, teda meno, teraz v prítomnosti Boha a všetkých svätých a tak ďalej, prisahám, že jeho svätosť, pápež, uvedie meno, je Kristov námestník a je pravou a jedinou hlavou katolíckej všeobecnej cirkvi a tak ďalej. Tu sa hovorí, že dostal moc od Spasiteľa Ježiša Krista, má moc zosadzovať kacírskych kráľov, kniežatá, štáty, spoločenstva národov a vlády, ktoré sú bez jeho svätého schválenia všetky nezákonné a môžu byť kľudne zlikvidované. Teda jezuita prisahá, že ak nejaká vláda nie je podriadená Rímu, môže byť čo? Zlikvidovaná. Ďalej prehlasujem, že budem pomáhať, asistovať a radiť všetkým a každému agentovi jeho svetosti na všetkých miestach, kde len budem. A budem zo všetkých svojich síl vyhľadzovať kacírske, protestantské alebo slobodné učenie. Slobodné učenie je, kde sa vy rozhodujete, čomu budete veriť. Teda využijte slobodu na vlastné slobodné rozhodnutie namiesto toho, aby to za vás urobil pápež. A takéto učenia majú byť zlikvidované a všetky ich domnelé mocnosti legálne alebo inak. Bez ohľadu na to, kam na svete ma pošlete, budem poslúchať. Sľubujem, že nebudem mať svoj vlastný názor, budem poslúchať ako vojak.
a budem viesť vojnu, tajne alebo otvorene proti všetkým heretikom, protestantom a liberálom, keďže som poverený ich vykoreniť a vyhľadiť z tvári celej zeme. Nebudem šetriť ani pohlavie, ani vek, ani stav a budem vešať, ničiť, variť, sťahovať z kože, škrtiť a zaživa pochovávať týchto hanebných heretikov. Rozpárem žalúdky a maternice ich žien a rozderím hlavy ich nemluvňat o múr, aby som navždy vyhľadil ich ohavný rod. To je celkom pekný kresťanský sľub, či nie? Veľmi kresťanský. Bol uplatňovaný? Nuž pri Valdenských hádzali hlavy ich detí o skaly, aby prinútili ich rodičov podriadiť sa. V Otomanskej ríši, a to je zaujímavý príbeh, v Srbsku a vo všetkých krajinách východného bloku, ktoré okupovali, vyhadzovali deti do vzduchu a nechali ich nabodnúť na svoje bodáky. Boli to naozaj milí ľudia. Možno poviete, to bol islám, to neboli jezuiti. Ale to je diskutabilné, možno budeme o tom hovoriť inokedy. A ak to nebudem môcť urobiť otvorene, urobím to tajne. To je teda to, čo jezuita prisahá. Toto je Pontifikálna Gregoriánska univerzita v Ríme, najprestížnejšia katolícka univerzita na svete. Jezuiti majú vo všetkých svojich enklávach svoje sochy v takých jaskinných klenbách. Aj v pohanstve všetky božstvá vystupujú z jaskyň a je na nich nápis IHS, ktorý v skutočnosti znamená Isis, Horus, Sep, čo bola egyptská trojica. Samozrejme, oni tvrdia, že to znamená Jesus hominum salvator, Ježiš spasiteľ ľudí, ale v skutočnosti je to Isis, Horus, Sep. A ich symbolom je trojholník so vševidiacim okom vo vnútri pre toto božstvo. Takisto používajú piliere alebo stély, ak chcete. Používajú tiež trojholníky s okom v kruhu, čo je takisto symbol, ktorý sa používa v hnutí New Age. A videli sme, že Gary Kach hovorí, že slobodomurári ovládajú hnutie New Age a jezuiti ovládajú slobodomurárov, respektíve oni sami ich vytvorili. Toto je jezuitská univerzita v Prahe. Na vrchu budovy nie je Ježiš Kristus, ale Boh Atlas. Toto je modernejšia jezuitská enklava v Nemecku. Ja som ju navštívil, tu ma vidíte. Niekedy som trochu zvedavý a odfotil som vo vnútri túto sochu, ktorá má byť akože Kristus, ale toto nie je Kristus, ale Atlas, ktorý drží svet nad svojimi plecami. A toto sú symboly na stene, toto je symbol Hermesa a keď vezmete preč kríž, tak máte symbol Isis. To je pohanstvo vo svojom najlepšom podaní. Tieto symboly nie sú nič iné, len jezuitské symboly. Tento symbol, v ktorom je meno Mária, nie je nič iné ako slobodomurársky symbol. M predstavuje murárstvo s jeho trojholníkom a Ria ako bohyňa. Toto je kostol v Nemecku, katedrála, kde vo vnútri uvidíme kruh s krížom, respektíve prekrížené meče. Toto sú takisto symboly, ktoré sa používajú v slobodomurárstve. Keď sa v histórii vrátime do Asýrie, tak si môžete všimnúť veľmi významný kríž, tzv. Maltézsky kríž, ktorý pochádza zo starovekého pohanstva. Toto je symbol hviezdy alebo dvoch krížov, ktoré sú preložené cez seba. Alebo potom je tam kampus, potom je tam polmesiac s kruhom vo vnútri a s hviezdou, čo je vlastne symbol, ktorý sa používa v islame. Potom je tu solárny kalendár a vidíme tu aj trojitú korunu, ktorá sa používa v pápežstve. Obrátené kríže, ktoré predstavujú víťazstvo nad Kristom, kladivá, kampusy a polmesiace, to sú všetko symboly, ktoré sú vo svete veľmi rozšírené. Toto je akože Kristus vyobrazený nad prekríženými kostiami a lebkou, čo je symbol boha Jupitera, ktorý je vlastne samotným Luciferom. Znovu obrátené kríže. Toto je veľmi dôležitá katedrála v Európe, v Nemecku, kde sa schádzajú všetci významní európski vodcovia. Tu máte Janusa, dvojhlavého boha Janusa. Tu je akože socha Dávida, ale samozrejme to nie je Dávid, ale je to socha boha Pana, respektíve ducha prírody, pretože má v ruke panovú flautu. A Dávid nehral na panovej flaute. Potom som hľadal tmavú stranu boha Pana, pretože tento boh má svetlú stranu a tmavú stranu a tu ju máme. V tej istej katedrále vidíme tmavé vyobrazenie Pana s kopytami. Takže oni ukrývajú tento svoj okultný symbolizmus takto. Keď vojdete do chodby, uvidíte toto vyobrazenie. To je boh Anubis. To nemá nič spoločné s kresťanstvom. Tu je takisto, plus tu máme Fénixa, ktorý vstáva z popola, plus Jupiter,
Jupitera a celé rady ďalších symbolov. A tu v bočnej kaplnke máme všetky symboly zverokruhu, ktoré slúžia rovnakým božstvám ako Škorpión a Vodnár, teda Mars a Saturn a tak ďalej. A na kľúčke je vlastne symbol Yin-Yang. Toto nemá nič spoločné s kresťanstvom. Oni používajú symbol kampusu a Jupitera a symbol PX, ktorý v podstate nájdete v každej kresťanskej denominácii na celej tvári Zeme. Fénix, ktorý vstáva z popola, a páv, všetko symboly Lucifera. Tu máme symbol PX s kruhom, v ktorom je bodka. Nie je toto symbol kresťanstva? Nie, toto je symbol Horusa. Toto nemá nič spoločné s kresťanstvom. Používajú sa aj šišky. Čo na to hovorí pán Albert Mackey, ktorý bol 33-stupňovým slobodomurárom? Čo tento symbol znamená? Bod v kruhu je zaujímavý a dôležitý symbol slobodomurárstva. Tento symbol je naozaj krásny, ale je trochu záhadnou narážkou na staroveké uctievanie slnka a privádza nás do času, kedy sa táto modifikácia tohto symbolu medzi starovekými ľuďmi používala ako uctievanie Falusa. To je teda dosť opozlý a nemravný symbol, ktorý má dočinenia s mužskými pohlavnými orgánmi. Čiže toto je informácia z prvej ruky, čo tento symbol znamená. Poďme sa teraz pozrieť na to, čo znamená symbol PX. Toto je najlepší slobodomurársky zdroj na svete. Morals and Dogma, strana 292. A aby ste mi verili, čo je tam napísané, urobil som z toho fotokopiu. Tu vidíte tento symbol PX. Toto je žezlo Osirisa, pútnická palica. To je priamy dôkaz naozaj z prvej ruky. Nemôžete získať lepší zdroj, než toto. Autor tejto knihy je slobodomurár najvyššieho stupňa. Pod neho patril Scottish Rite. Na Konštantínovej medaile je tento nápis. In hoc signo victor eris. In hoc signo victor eris. To znamená, v tomto symbole zvíťazíš. A ďalšie zaujímavé veci. Čiže hovorili sme o pastierskej palici Osirisa, potom sa tu pojednáva o iných symboloch, ako o mystickom Tau, krížoch, Dávidovej hviezde, potom je tu použitý aj tento symbol. To je zaujímavý symbol, tu sa píše, že rúcha Horusových kňazov boli pokryté týmito krížmi. Toto je maltézsky kríž. Pamätáte sa, ako som vám ho ukazoval na tom asýrskom kráľovi? Kto nosí tento symbol na svojich rukách? Tu ho máme. Kto ho nosí? Nosí ho pápež. Teda on musí byť kňazom Horusa. Čiže z vonkajšieho pohľadu sa toto všetko javí ako kresťanstvo, ale vo vnútri je to okultizmus. Na podlahe katedrály v Londýne máme taký trojitý symbol Yin-Yang. Pozrime sa na to, čo to znamená a pozrime sa do samotných zdrojov. Triskele v preklade teda trojnožie je keltská verzia symbolu Yin-Yang. Symboly trojnožia, teda symbol mora alebo šťastia a kotla oslavovali keltskú bohyňu Ceridwen, bohyňu múdrosti a čarov. Aká bohyňa bola korunovaná vo francúzskej revolúcii? Bohyňa rozumu, múdrosti a čarodejníctva. To je všetko jedno božstvo. Na podlahe tej istej londýnskej katedrály nájdeme mystické Tau. Čo znamená symbol Tau? Spýtajme sa ďalšieho slobodomurára pána Warda. Tau je symbolom mužskej alebo tvorivej stránky božstva. Znaková reč záhady. To je názov titulu, kde sa dočítame, že predstavuje falus, teda tento symbol má sexuálne konotácie. Čo tento symbol robí na podlahe katedrály? Čiže jezuiti sú v pozadí celého tohto okultného náboženstva. Oni ovládajú, riadia svet prostredníctvom svojich agentov. Oni sú v pozadí, vytvoria nejaké organizácie a každý si myslí, že oni nie sú aktívni. Pozrime sa na to, čomu veria. Spýtajme sa ich samotných, čomu veria. Toto je história generálov tovaristva Ježišovho, ktoré vlastne začína Ignácom Loyolom. Nemusíme ich všetky prechádzať, až dôjdeme k tomu súčasnému, ktorý momentálne vládne. Jeho meno je Peter Hans Kolfenbach. Pekné nemecké meno. Je zaujímavé, že Nemci sú na veľmi prominentných miestach v tejto organizácii. Peter Hans Kolfenbach je hlavou jezuitov a kardinál Ratzinger je hlavou inkvizície, ktorý sa neskôr stal pápežom. Čiže zdá sa, že Nemci sú na dosť dobrých riadiacich pozíciách. Ako vyzerá? Tu ho máme. Peter Hans Kolfenbach. Pozeráte sa na jedného z najmocnejších mužov na tejto planéte. Ak nie na najmocnejšieho muža. On je vlastne čiernym pápežom. Tu je Loyolová jaskyňa. Tu zasa máme Georgea Busha mladšieho, ktorý je na audiencii u pápeža.
V takýchto kruhoch sa nič nedeje náhodou. Nie je náhoda, že sa stretli práve pod týmto obrazom Ignáca Loyolu, na ktorom dostáva svoje poverenie od pápeža. Pozrime sa teraz, ako vyzerá obrad uvádzania jezuitov do funkcie a ich extrémny sľub. Z publikácie Kongresovej knižnice čítame. Bol si učený, aby si záľudne zasieval semena závisti a nenávisti medzi komunitami, provinciami a štátmi, ktoré boli v miery, a podnecoval ich ku krvavým činom a zaťahoval ich do vzájomnej vojny a vytváral revolúcie a občianske vojny v krajinách, ktoré boli nezávislé a prosperujúce. V krajinách, ktoré pestovali umenia a vedu a ktoré sa tešili požehnaniu pokoja. Bol si učený, že sa máš postaviť na jednu z bojujúcich strán a jednať tajne v súlade so svojím bratom jezuitom, ktorý môže byť na druhej strane, ktorý však na verejnosti oponuje tomu, s čím si spojený ty. Toto všetko len preto, aby cirkev mohla byť napokon víťazom v podmienkach, ktoré sú zakotvené v mierových zmluvách, a to všetko pod heslom účel svetí prostriedky. Toto je hegeliánska veda. Dve protichodné stanoviska, diakletické myslenie, dva názory, ktoré proti sebe bojujú, až kým nezostane nič. Čiže téza, antitéza a následný konflikt nám privedie syntézu, ktorú chceme. Všimnite si, že jezuita môže byť aktívny na jednej strane, ale rovnako aktívny aj na druhej strane. Čiže to je postup, ktorý používajú na dosiahnutie svojich cieľov. Pozrime sa teraz na 30-ročnú vojnu. O čo v tej vojne išlo? Citát. Cieľom a predmetom jezuitov bolo, aby táto vojna bola vojnou vyhladenia. Okrem toho, ak by bolo možné, mal sa dosiahnuť pokoj s krajinami, v ktorých zbúrené vlády vydali zákon zakazujúci jezuitom, aby sa v týchto krajinách ukázali pod trestom smrti. Vedeli ste o tom, že jezuiti boli vyhľadzovaní doslova zo všetkých krajín, vrátane katolíckych, pretože boli takí podvodníci? Katolícki králi nemohli zniesť jezuitov, ale ak si katolícki králi dovolili vyhodiť jezuitov z takejto krajiny, takáto krajina bola zničená bez ohľadu na to, či bola katolícka alebo nie. Môžete vziať na to jed. Teda hrozná zodpovednosť za túto strašnú 30-ročnú vojnu musí spočinúť na cisárovi Ferdinandovi II. A jeho učiteľoch, jeho vládcoch a záškodníckych priateľoch, synoch Loyolu. Všetko, čo tu hovorím, sú citáty. Tento citát pochádza z publikácie Pápežstvo, nepriateľ občianskej a náboženskej slobody. V roku 1550 pápež Julius III vyhlásil svoj nárok na všeobecnú svetskú moc, ktorý potvrdil vydaním mince, na ktorej bolo napísané toto. Národ a kráľovstvo, ktoré mi nebude slúžiť, zahynie. Všimnite si, že toto je rímskokatolícky výrok, že národ a kráľovstvo, ktoré nebude slúžiť pápežstvu, zahynie. Čo to znamená pre protestantské zeme? Dostanú sa tieto krajiny do problémov? Ja by som povedal, že asi áno. Ďalší citát od Tomáša Akvinského, veľkého filozofa rímskokatolíckej cirkvi. Pápež svojim božským právom má duchovnú a svetskú moc ako zvrchovaný kráľ sveta. Rímsky pápež ako hlava pápežskej vlády má nárok na absolútnu suverenitu a nadvládu nad všetkými vládami zeme. Všetkými vládami. Všetky tieto citáty sú citované priamo zo zdroja. Nie sú sprostredkované a pochádzajú z najvyšších zdrojov. Právo zosadzovať kráľov je základné prirodzené právo najvyššej zvrchovanosti, ktorú pápeži ako miestodržitelia Krista uplatňujú nad všetkými kresťanskými národmi. Kardinál Henry Manning v roku 1892 bol arcibiskupom vo Westminsteri. Teda pápež má nadvládu nad všetkými národmi na svete. Toto je ďalšia zaujímavosť. V Biblii čítame, že toto bol nápis, ktorý bol umiestnený nad Kristom pri jeho ukrižovaní. Ježiš Nazarecký, kráľ Židov. Toto čítame v Evanjeliu Jána 19:19. Ale na rímskokatolíckych krucifixoch vidíme nápisy INRI. Keď sa pozrieme do Websterovho slovníka, vidíme, že tento nápis znamená Jesus Nazarenus Rex Judeurum. Ale v extrémnej jezuitskej prísahe má tento nápis špeciálny význam. INRI znamená Justum necare regest impiost, čo v preklade do slovenčiny znamená je spravodlivé vyhľadiť heretických vládcov alebo vlády. To je zaujímavý význam.
Toto je jezuitský cieľ, zničenie protestantizmu. V tomto citáte čítame: v hĺbke nášho srdca nosíme túto zásadu, že všetko, čo sa s nami nespojí, musí byť vyhladené a sme pripravení, ako náhle budeme mať prostriedky, energicky aplikovať túto zásadu. Protestantizmus sa už opotrebováva a ponára sa do rozkladu. Áno, my sme predurčení, aby sme zhoršili jeho posledné muky a pochovali cez jeho dolámanú kostru a roztrusené kosti. Urýchlime túto likvidáciu našim silným a zjednoteným úsilím. Potom napísali: protestantizmus je už rozložený a my začíname z neho získavať vplyvných ľudí. Tento citát je z publikácie Extract from the Secret Plan. Títo sú najhorší spomedzi katolíkov, inkvizítori, jezuiti. Je to jednoducho rímska armáda, ktorá bojuje za zemskú nadvládu sveta v budúcnosti, na čele s rímskym pontifom ako cisárom. Je to niečo ako všeobecné nevoľníctvo, kde pánom budú oni. To je to, za čím idú. Oni snáď ani neveria v Boha. Fyodor Dostojevský, bratia Karamazovci. Všetko toto sú citáty. Jezuitský generál trvá na tom, že bude pánom zvrchovaným nad zvrchovanými. Kdekoľvek sú jezuiti pripustení, tam budú pánmi. Nech to stojí čokoľvek. Ich spoločnosť je od prirodzenosti diktátorská a preto je nezmieriteľným nepriateľom každej riadne ustanovenej autority. 50 Years in the Church of Rome, napísal Charles Chinicky. Samotný Ignác Loyola píše: moc generála bude taká neobmedzená, že ak bude považovať za nutné na slávu Božiu, bude môcť dokonca posielať späť alebo iným smerom tých, ktorí prichádzajú priamo od pápeža. Čiže toto je naozaj mocný rád. Friedrich von Hardenberg napísal: nikdy predtým sa v svetovej histórii neobjavila takáto spoločnosť. Ani starý rímsky senát nerobil plány na svetovú nadvládu s takou veľkou istotou úspechu. Áno, oni chcú svetovú nadvládu s pápežom na čele. S pápežom ako všeobecným vládcom. Rímskokatolícky autor Lafayette varoval: podľa môjho názoru, ak slobody tejto krajiny Spojených štátov amerických budú zničené, bude to zákernou rafinovanosťou jezuitských kňazov rímskokatolíckej cirkvi, pretože oni sú najprešibanejšími, nebezpečnými nepriateľmi pre občiansku a náboženskú slobodu. Oni podnietili väčšinu vojen v Európe. Toto sú citáty od prominentných ľudí. Pán Morse, ktorý je známy tým, že vynašiel Morzeovku, napísal o jezuitoch toto. Kto sú títo agenti? Sú to hlavne jezuiti, ekleziastický rád, ktorý je po svete známy a povestný pre svoju rafinovanosť, dvojtvárnosť a totálnu abstinenciu morálnych zásad. Rád je vycvičený v každom umení podvodu, že sa stal neznesiteľný dokonca aj v katolických krajinách, ako napríklad v samotnom Taliansku, kde samotný ľud žiadal potlačenie tohto rádu. Toto bol ďalší prominentný človek. Vojvoda Maximilian Francis napísal, to bol najmladší syn Márie Terézie: jezuiti sa tak neúnavne vmiešavali do intríg medzi súdom a štátom, že musia byť spravodlivo odsúdení za ich úsilie po svetovej nadvláde. A takto by sme mohli pokračovať ďalej a ďalej a ďalej. Toto je tiež jeden veľmi zaujímavý citát. Jeho autorom je Michael Angelo Tamburini, jezuitský generál. Sú to jeho slova vojvodovi z Brancasu z roku 1720. Pane, pozrite sa, z tejto miestnosti vládnem nielen nad Parížom, ale aj nad Čínou, a nielen nad Čínou, ale aj nad celým svetom, bez toho, aby niekto vedel, ako je to zariadené. Nie je to zaujímavé? To sú slová, ktoré hovoria samotní jezuiti o sebe. Ďalší citát. Pápežov spovedník musí byť jezuita. A jedine tento jezuitský kňaz môže dať rozhrešenie pápežovi. The Vatican Empire. Všetko, čo hovorím, sú citáty. Toto je Jean-Baptiste Janssens, ktorý vládol od roku 1946 až do roku 1964. Vyzerá ako milý a privetivý človek. Alebo možno ani nie. Táto fotografia bola prevzatá zo Saturday Evening Post zo 17. januára 1959. Tento človek riadi nasledovné tajné spoločnosti, ktorým sa budeme venovať v ďalšej časti. Tieto podliehajú jeho veleniu. Zvrchovaný vojenský rád Malty,
slobodomurárstvo škótskeho obradu, rád iluminátov, Kolumbových rytierov Ku Klux Klan, B'nai B'rith, islamský národ a jeho súkromnú armádu zvanú Ovocie islamu, The Mafia Commission a Opus Dei a celý rád ďalších nižších bratstiev. Teda každú z týchto tajných spoločností riadia jezuiti. Ako ich riadia? A čo je ich cieľom? A kto je napríklad členom rádu maltézskych rytierov? Kto je dnes členom Kolumbových rytierov? Kto je členom rádu B'nai B'rith? Kto riadi Ovocie islamu? Alebo kto riadi Opus Dei? Kto riadi Skull and Bones, teda lebku a kosti? A všetky iné tajné spoločnosti a aká je ich agenda? To je to, čo musíme zistiť. Pamätajte, že Rím chce znovu dosiahnuť úplnú svetovládu. Keďže oni sú centrom templárskej teológie, teda chrámovej teológie, potom oni chcú ovládať svet pre draka. Nie pre Ježiša Krista. Drak im dal moc, trón a veľkú autoritu. To je dosť odstrašujúce. A táto mocnosť zrejme riadi záležitosti vo vašej krajine aj v mojej krajine. Ale dobrá správa je, že Ježiš predpovedal, a my sme to čítali v Zjavení Jána, že bez ohľadu na to, ako sa oni spoja, bez ohľadu na to, aké sú ich plány, kráľovstvo bude patriť Ježišovi Kristovi. Ježiš zvíťazí. Teda nie je dôvod, prečo by sme sa mali báť. O týchto tajných spoločnostiach si povieme viac v nasledujúcej časti prednášky a povieme si aj o tom, ktorí ľudia sú ich členmi. As we spoke in our previous little session, ako sme si povedali v predchádzajúcej časti prednášky, toto je Jean-Baptiste Janssens, jeden z veľkých generálov tovarištva Ježišovho. On bol vodcom tejto organizácie od roku 1946 do roku 1964 a spomínali sme si rád Malty, Shriners, rád iluminátov, rytierov Kolumbových, rytierov Ku Klux Klan a všetky tieto tajné spoločnosti, ktoré boli pod velením tohto jezuitského generála. Toto je citát z knihy Behind the Dictatory. Prenasledovanie katolíckej cirkvi v Nemecku bolo vedené len proti tým elementom, ktoré sa úplne nepodali rozrastujúcej centralizácii autority cirkvi a štátu. Teda niekedy sa zdá, ako keby trpeli aj katolíci. Ale sú to len tie katolícke skupiny, ktoré sa úplne nepoddali tomuto systému. Len tie skupiny boli prenasledované. Niektoré katolícke rády boli v opozícii voči jezuitom. Takéto skupiny boli jednoducho vyhladené. Po francúzskej revolúcii prevzali kontrolu nad inkvizíciou dominikáni, no jezuiti ich zlikvidovali a získali kontrolu naspäť. Cieľom jezuitského rádu vždycky bolo a stále je zničiť dôsledky reformácie a znovu ustanoviť Svätú rímsku ríšu národa nemeckého. Veľké Nemecko sa znovu musí stať centrom oživenej Svätej rímskej ríše. To je citát amerického historika Lia Lehmana. Nie je fascinujúce, že niektorí ruskí prezidenti a mnohí politickí vodcovia sú presvedčení, že Nemecko bude hrať väčšiu úlohu v novej Európe dneška? Nie je takisto fascinujúce, že knihu Mein Kampf nenapísal Hitler, ale jezuitský kňaz, otec Stempfl? V podstate sa to dá dočítať aj v samotnej knihe Mein Kampf. Organizácia SS používa tento symbol lebky a prekrížených kostí. Pamätáte, odkiaľ tento symbol pochádza? Toto bol symbol Jupitera, boha smrti. Bol to takisto symbol Osirisa, boha mŕtvych. Anubis je len jedna z ďalších foriem boha Osirisa. Aj on bol bohom mŕtvych. Ale Ježiš hovorí, ja som bohom živých. Ja nie som bohom mŕtvych. A ja by som radšej slúžil bohu živých.
Teda organizácia SS bola organizovaná Himmlerom podľa zásad jezuitského rádu. Pravidlá služby a duchovných cvičení, ktoré predpísal Ignácius z Loyoli, vytvorili model, ktorý sa Himmler snažil starostlivo napodobniť. Absolútna poslušnosť bola zvrchovaným pravidlom. Každý príkaz musel byť vykonaný bez poznámok. Každý jeden z uvedených citátov je citovaný z uznávaných zdrojov. Again in that wonderful book, The Great Controversy, opäť citujem z tejto úžasnej knihy Veľký spor vekov, z ktorej získavame predstavu o jezuitoch. Po celom kresťanskom svete protestantizmus ohrozovali silní nepriatelia. Sotva reformácia dosiahla prvé úspechy, Rím zbieral nové sily v nádeji, že reformáciu porazí. V tom čase bol založený jezuitský rád. Všimnite si, čo sa tu hovorí. Najkrutejší, najbezohľadnejší a najmocnejší zo všetkých obhajcov pápežstva. Odpútaný od všetkých pozemských záväzkov a ľudských záujmov, zbavený prirodzených citov, s dokonale umlčaným rozumom a svedomím, jezuiti nepoznali nejakú vládu, nejaký záväzok okrem vlády svojho rádu a nepoznali žiadnu povinnosť, len povinnosť rozširovať jeho moc. Nemusíme čítať celý citát. V podstate oni si vytvorili podnikanie založené na zničení protestantizmu. Ďalší citát. Jezuitský rád stojí pred nami ako stelesnenie systému, ktorého cieľom je pozemská politická nadvláda prostredníctvom pozemských politických prostriedkov. Teda jedná sa o nadvládu nad celým svetom. Možno mi poviete, ale Čína sa určite nikdy nepoddá nadvláde jezuitov. Ale už sme si ukázali citát od samotného jezuitského generála, ktorý hovorí, že on riadi aj Čínu. Kto má teda pod kontrolou Čínu alebo komunizmus? Jezuiti vytvorili komunistický systém a preto ho jednoducho aj riadia. Oni si to nacvičili v oblasti Južnej Ameriky predtým, než ho zaviedli aj inde. To je takisto veľmi zaujímavé štúdium. Toto je citát od Counta von Honsbrocha, nemeckého šľachtica a bývalého jezuitu. On hovorí v podstate to isté. Čo je teda cieľom jezuitov? Podľa ich vlastného tvrdenia oni hľadajú väčšiu slávu Boha. Ale keď preskúmate fakty, zistíte, že ich cieľom je všeobecná nadvláda a jedine všeobecná nadvláda. Sú to teda oni, ktorí vládnu svetu. Jeden citát za druhým. Navyše pápež má tisíce tajných agentov po celom svete. Zahrňajú jezuitov, Kolumbových rytierov, maltéskych rytierov, Opus Dei a iné spolky. Vatikánska tajná služba a jej poľné zdroje sú neprekonateľné. Toto píše americký baptistický historik Dave Hunt. Poďme sa teraz pozrieť na niektoré z týchto inštitúcií. Poďme sa pozrieť na slobodomurárstvo. V knihe Grand Design Exposed čítame: Je pravda, že rímski jezuiti zdokonalili slobodomurárstvo natoľko, že sa stalo ich veľkolepým a efektívnym nástrojom na uskutočnenie ich zámerov medzi protestantmi. Samozrejme, všetci členovia slobodomurárskej organizácie musia byť podvedení, pretože keby o tom vedeli, určite by to nerobili. Je to tak? Teda tento spolok sa používa na zámery jezuitov a slobodomurári o tom nevedia. A len vnútri tohto spolku na vyšších miestach sú niektorí vyvolení, ktorí o tom vedia a tí sú riadení jezuitmi, teda z Ríma. Naozaj veľmi chytrá myšlienka, aby protestantizmus vykonal to, čo oni nemôžu robiť otvorene, pretože protestanti by na nich poukazovali a označili za antikristov. Toto je naozaj veľmi zaujímavé. Toto je templárska pevnosť na ostrove Malorka, ktorý patrí Španielsku. Aj tu nájdeme orla s dvoma hlavami. A keď pôjdete v podstate do ktoréhokoľvek kostola na tomto ostrove, nájdete tam orla s dvoma hlavami nad oltármi v týchto kostoloch. Ako som už povedal, Adam Weishaupt bol zakladateľom jakobinizmu a on je takisto zakladateľom rádu iluminátov. Hovorí sa, že na jezuitskom kolegiu v Ingolstadte vznikla sekta známa ako Ilumináti Bavorska, ktorej formálnym zakladateľom bol Adam Weishaupt. Zdá sa, že zohral vedľajšiu, aj keď významnú úlohu v organizovaní tejto sekty. Znovu, ako sme povedali, k prepojeniu sa používajú vyššie postavené osobnosti. Toto sú dvaja jezuitskí generáli. Tento prvý je generál Ricky a ten druhý je generál Ledochovský. A čo je zaujímavé, tento prvý vládol od roku 1773 do roku 1814 počas potláčania tohto rádu.
A všimnite si, že v týchto rokoch naozaj samotný Vatikán potláčal jezuitov. Čo sa stalo v tom čase s Vatikánom? Utrpel tzv. Smrteľnú ranu. Pápež bol odvedený do exilu a tam zomrel. Je to tak? Teda kto udelil smrteľnú ranu pápežstvu? Bol to vlastný rád tejto samotnej cirkvi. Toto je naozaj boj o moc. A on, Ricky, v tomto čase vytvoril organizáciu Illuminati prostredníctvom Adama Weishaupta, ktorý je tiež otcom moderného komunizmu. Bol to on, ktorý so svojimi Jakobínmi viedol francúzsku revolúciu. O niekoľko rokov neskôr jezuitský generál Ledochovský so svojimi bolševikmi viedol ruskú revolúciu. Bolo to v roku 1917. Táto revolúcia bola identická s tou prvou francúzskou revolúciou. Tým sa budeme zaoberať v prednáške o revolúciách, vojnách a diktátoroch neskôr v tejto sérii prednášok. V knihe Secret History of the Jesuits Edmond Paris píše: Ruská revolúcia tým, že eliminovala cára, ochrancu pravoslavnej cirkvi, či snáď tým nevyradila svojho veľkého rivala a nenapomohla tým penetrácii jezuitov v tejto oblasti? Železo sa musí kúť, kým je horúce. Známa ruská vysoká škola v Ríme, Rusicum, bola vytvorená v roku 1929 a jej absolventi, teda jej tajní misionári, nesú posolstvo o dobrej správy do tejto schizmatickej krajiny. Jedno storočie po vyhostení cára Alexandra I. jezuiti znovu získavajú víťazstvo v slovanskom svete. A naozaj slovanský svet trpel? Áno, milióny Slovanov boli zabité. História ukáže, čo sa dialo v tejto oblasti za vlády Stalina. Pravdepodobne najväčšieho masového vraha na svete. Frederik Veľký, král Pruska, zariadil, že najvyššie úrovne slobodomurárskych ustanovizní boli oživené. On sám napísal stanovy pod vedením jezuitského generála. Toto bol citát z encyklopédie slobodomurárstva, kde je citovaný autor Albert G. Mackey. Toto je naozaj veľmi zaujímavé. A teraz si všimnite toto. Toto je zdroj, ktorý naozaj stojí za to. Je to z knihy Isis Unveiled. Autorkou tejto knihy je Helena Blavatská, autorka inej knihy Tajné učenie. Ona píše, že tieto rituálne rády sú len potomstvom synov Ignáca z Loyoli. Ona má na mysli Scottish Rite, Rite of Avignon a tak ďalej. Teda všetky tieto rády pracovali pod vedením jezuitského generála. Teda kto ovláda slobodomurárstvo? Jezuiti, o tom nie je žiadnych pochyb. Áno, potvrdili sme uvedenie slobodomurára templárskych rytierov do výborov uvedeného rádu rytierstva. Áno, veríme, že bude vždycky natoľko ponížený, aby všetko viedol k sláve IHS, teda najsvätejšieho a najmocnejšieho Boha a k úcti jeho znamenia. Preto ho doporučujeme. Toto je rituál v slobodomurárstve, ktorý je úplne jezuitský. Teda slobodomurárstvo naozaj riadia jezuiti. Toto je slobodomurársky chrám, ako môžeme tak nazvať. Nachádza sa v americkom štáte Oklahoma. Tam nachádzame symboly s nápisom IHS. Toto je slobodomurársky chrám. A naozaj tu nachádzame symboly IHS. Po celej krajine stále nájdete starších ľudí, ktorí vám povedia s krutou vážnosťou, že ak pôjdete po stopách slobodomurárstva po všetkých jeho úrovniach až po najvyššiu úroveň, po hlavu slobodomurárstva na svete, zistíte, že tým hrozným vodcom tovaristva Ježišovho je tá istá osoba. Toto napísal James Patron, americký historik. Je naozaj veľa hodnoverných výpovedí od ľudí, ktorí vám tieto veci potvrdia. Maltéski rytieri. Slobodomurári sú v popredí, zatiaľ čo jezuiti a maltéski rytieri sú v pozadí. Jezuiti teda kontrolujú aj maltéskych rytierov. Kto sú maltéski rytieri? Nuž svoje sídlo majú v Ríme. Teda voľakedy sídlili na ostrove Malta, ale pritom majú svoje sídlo v Ríme. Boli vojenským rádom, ale vlastne stále ním sú. Sú vojenskou organizáciou, pretože sú rytieri. Kontrolujú bankovníctvo, priemysel a vojenské komplexy po celom svete. Dohľadajú na Chase Manhattan Bank s jej pobočkami v Moskve, v New Yorku, ovládajú medzinárodné spoločnosti tajných agentov, KGB na východe a CIA na západe. A to všetko na to, aby znovu ustanovili temný stredovek. Všetko, čo hovorím, sú citáty. Neuvádzam nič sám od seba. Teda prosím, aby ste ma neobviňovali z vymyslených tvrdení. Kto sú títo ľudia? Toto je bývalý vodca maltéskych rytierov. Žil v Amerike. Jeho meno je Francis Joseph Cardinal Spellman, kardinál New Yorku, a jeho sídlom bola katedrála svätého Petrika, diecéza arcibiskupa New Yorku.
Tu sú ďalší. Toto je Terence kardinál Cook, potom tu je kardinál O'Connors a súčasný arcibiskup New Yorku Edward Egan. Pozrime sa teraz na členov organizácie maltéskych rytierov. To je tiež zaujímavé. Niektorí sú súčasní, niektorí už zomreli. Generál Alavena, George Anderson, Angleton, Arzu, Bertie, Bobst, Bonaparte. Je vám to meno známe? Borges, Bradley, Brady, Pat Buchanan. Hovorí vám to meno niečo? James Buckley, Prescott Bush. Čo vám hovorí toto meno? Frank Capra, William Casey. Hovorí vám niečo toto meno? Je to človek zo CIA. Cooks, Coughlin, Deloche, Giscard d'Estaing. Hovorí vám toto meno niečo? Bývalý francúzsky prezident. Bill Donovan, Alan Dulles, Avery Dulles, Edward Egan. To je samozrejme samotný kardinál. Franz Egan, John Farwell, Flanagan, Flynn, Gailey, Galen, Gorman, Grace, generál Alexander Haig. Hovorí vám to meno niečo? Otto von Habsburg, wow. Konrad Hilton, Heinrich Himmler. Áno, aj on patril k maltéskym rytierom. Edgar Hoover, meno z prostredia v FBI a CIA. Joseph Kennedy, Ted Kennedy, Larkin, Lehman, Lorenzo Luce, Henry Luce, zakladateľ známych časopisov ako Time. Veľký vydavateľský magnát. McDonald, Manhattan. A môžete si sami všimnúť tieto mená. Ortiz, Franz von Papen, legát, ktorý spolupracoval s Adolfom Hitlerom. Perón, Rocca. A ten zoznam pokračuje ďalej a ďalej. Frank Shakespeare, Martin Shee. Dokonca je tam aj Frank Sinatra ako jeden z bývalých maltéskych rytierov. Že by kvôli osobným záujmom? A môžete si všimnúť, že sú tam naozaj prominentní ľudia, ktorí patria k organizácii maltéskych rytierov. Kto sú ale Kolumbovi rytieri? Zakladateľom rádu Kolumbových rytierov bol otec Michael McGivney. Žil veľmi krátko a zomrel vo veku 38 rokov. Tu vidíme ich emblém. Toto je ich oficiálna domovská stránka. Môžete si ju pozrieť na internete. A čo tu vidíme? Nie je to fascinujúce? Čo to je? Liktorský zväzok prútov. Toto je symbol, ktorý nachádzame aj vo francúzskej revolúcii pri deklarácii ľudských práv. Čo je to? Fašia. To znamená všetká moc v rukách jedného človeka. Ale kto je tým človekom? V čích rukách by Kolumbovi rytieri založení rímskokatolickým kňazom radi videli túto moc? Samozrejme v rukách pápeža. Rád Kolumbových rytierov vznikol v New Haven v Connecticute 2. februára 1882. Už tedy bolo známe, že mali sílu 300 000 členov. Do tohto rádu sa môžu príjmať len rímski katolíci. Majú uvádzací ceremoniál 4 stupňov, v podstate oni tvoria dušu politiky. Do politiky sa nemôžete dostať, ak nemáte schválenie od týchto ľudí. Faktom je, že dobre známe politické mašiny a nekatolíckí politici, ich kandidáti musia mať schválenie Ríma a týchto rytierov predtým, než chcú získať akúkoľvek dotáciu na podporu psov alebo prezidentský úrad. Hlavným predmetom podnikania Kolumbových rytierov je politika a vždy jezuitská politika. To bol citát z Rím, hrozba národom, autor je Jeremiah Crowley. To sú naozaj veľmi vážne obvinenia. Tu máme Kolumbových rytierov s ich symbolom fašia. To nám bude hneď jasnejšie, keď pôjdeme ďalej. A keď sa pozrieme, kam to smeruje. Sledujte pozorne. Dnes Rím považuje fašistický režim za najbližší jeho dogmám a záujmom. Nemáme len velebného jezuitského otca Coughlina, ktorý chváli Mussoliniho Taliansko ako kresťanskú demokraciu, ale aj ich oficiálny časopis, ktorý sa nazýva Civilta Cattolica. To je oficiálny jezuitský časopis, kde vlastne jezuitský hlas hovorí: fašizmus je režim, ktorý najbližšie zodpovedá konceptom rímskej cirkvi. Toto naozaj budí hrôzu. Všimli ste si v poslednej dobe, že na svete je viacej a viacej kontrol? Ľudia sú stále viac kontrolovaní a zaobchádza sa s nimi ako s niekým, kto sa musí 20 000 krát pokloniť pred nejakou mocou.
Teraz tu máme organizáciu Opus Dei. To je polotajná náboženská laická organizácia, ktorej výsostným cieľom je totálna podpora pápežstva. A títo ľudia chodia po svete s takýmito svorkami na tele, aby pri každom pohybe pociťovali akúsi bolesť, ktorá by mala pripomínať ich záväzky. V tomto ráde sú naozaj vysoko postavení ľudia, ako napríklad prezident Portugalska. Aj on je členom Opus Dei. Potom tu máme organizáciu Skull and Bones. Kto sú títo ľudia? Čo znamená tento symbol lebky a prekrížených kostí? Spomínate? Predstavuje Jupitera. A čo znamená číslo 322? Keď sa pozriete do 1. Mojžišovej 3. kapitoly a 22. verša, dočítate sa. Teraz sa človek stal ako jeden z nás, poznajúci dobré aj zlé. Čiže to je niečo, čo pozdvihuje človeka na úroveň božstva. Toto je Univerzita Yale, miesto, kde sa táto organizácia nachádza. Poraďme sa s jednou veľkou autoritou ohľadom organizácie Skull and Bones. Toto je Anthony Sutton. Kto to je? Vyštudoval na univerzite v Londýne, Göttingene a v Kalifornii. Je to bývalý výskumný asistent na inštitúte Hoover, na univerzite Stanford, ako aj profesor ekonómie na univerzite štátu Kalifornia. Tento človek mal kuráž prehovoriť a napísať knihu. A vyšlo ho to draho. Ale pozrime sa. Toto je názov knihy. Anthony Sutton, America's Secret Establishment, úvod do rádu Skull and Bones. Teda toto nehovorím ja, citujem. Lebka a kosti. To je koniec. To je Bush. Toto je prvý prezident Bush pri voľbách. Pozrime sa na videonahrávku. Univerzita Yale, škola prvých amerických rodín, vynáša na povrch informácie o sexuálnych stykoch v rakvách, v miestnostiach plných dymu a ľudí, ktorí manipulujú s globálnou ekonomikou. Toto sú niektoré praktiky amerických tajných spoločností. Ich názvy sú napríklad Bilderbergovci, Skull and Bones a Trilaterálna komisia. Spoločnosť Skull and Bones založilo v roku 1832 15 starších členov na univerzite Yale v New Haven v Connecticute. Založili ju ako tajnú spoločnosť s pravidlami a rituálmi, ktoré zostávajú nemenné až do dnes. Uvádzací rituál rádu Skull and Bones sa koná niekedy v apríli v hrobových pivniciach. Jeden uznávaný člen vedie rituál. Ako náhle má na sebe rúcho, hovorí sa mu strýko Toby. Najnižší zo starších členov má iné rúcho a hovorí sa mu malý diabol. Je to akýsi satanský kostým. Ďalší člen s hlbokým hlasom je oblečený ako Don Quixote a ďalší je oblečený ako zakladateľ školy Eliahu Yale. Ďalší nesie rúcha ostatných ľudí. Všetko toto by bolo naozaj veľmi úsmevné a smiešné, keby členmi tejto organizácie neboli aspoň traja prezidenti. William Howard Taft, George Bush starší a George Bush mladší. Mnohí senátori a veľvyslanci, priemyselní podnikatelia ako William Whitney, agenti CIA, úradníci ministerstiev a publikačný magnát Henry Luce. V ráde sa vyžaduje absolútna tajnosť. George Bush starší vo svojom životopise z roku 1999 venuje len jednu vetu svojmu členstvu v ráde Skull and Bones. V poslednom roku štúdia som sa pripojil k organizácii Skull and Bones, k spoločnosti, ktorá je taká tajná, že vám o tom nemôžem povedať nič viac. Tajomstvo podľa niektorých badateľov spočíva v tom, že Skull and Bones je akýmsi kanálom alebo lievikom na významné miesta moci a vplyvu. Najznámejším členom organizácie je George Bush starší, ktorý na tlačovej konferencii sa vyhol odpovedi a odmietol priznať svoje členstvo. Pán prezident, ste členom Skull and Bones? Nechápem, ako ste sa k tomu dostali. Iný americký novinár dostal podobnú odpoveď, keď sa pýtal Georgea Busha mladšieho, vtedy ešte guvernéra Texasu, na jeho členstvo v organizácii Skull and Bones. Oni ešte stále existujú, veď táto organizácia je vraj taká tajná, že už ani nie som si istý, či vôbec existuje. Takže mohli ste si všimnúť, že George Bush starší je členom tejto organizácie a teda podielal sa na tých obradoch, pri ktorých si ľahajú do rakiev, klaňajú sa pred sochou pápeža a prisahajú vernosť. Robia naozaj veľmi príšerné veci v truhlách, ktoré teraz nechcem vysvetľovať, pretože sú veľmi divoké a nechutné. Toto sú prezidenti najmocnejšieho štátu sveta. Patria do takýchto tajných spoločností. Now, we're soon to have an election,
Krátko pred americkými voľbami bol v nemeckých novinách uverejnený článok v novinách Financial Times Deutschland 4. februára 2004, ktorý potvrdzuje, že pán Kerry, vedúci nominant opozície, ktorý mal byť protikandidátom Georgea Busha mladšieho, je takisto členom organizácie Skull and Bones. Teda o čo ide pri takýchto voľbách, ak obaja patria do jedného a toho istého tábora? Čomu títo ľudia veria a o čom to celé je? To si ukážeme v jednej ďalších prednášok. O čom tento rád je a ako začal? Ľudia vnútri organizácie ju poznajú ako rád. Iní ju poznajú už viac než 150 rokov ako pobočku 322 nemeckej tajnej spoločnosti. Toto vyšlo najavo, keď sa niekto vlámal do sídla tejto inštitúcie a ukradol niekoľko dokumentov. Oficiálne je táto spoločnosť tiež známa ako Russell Trust z roku 1856 alebo ako Bratstvo smrti, pretože oni slúžia Bohu mŕtvych, ktorým bol v pohanstve Anubius, Osiris alebo Jupiter. Americkú pobočku tohto nemeckého rádu založil v roku 1833 na Univerzite Yale generál William Huntington Russell a Alfonso Taft, ktorý ako jediný človek bol zároveň prezidentom aj predsedom Senátu Najvyššieho súdu v Spojených štátoch. To je zaujímavé. Pozrime sa teraz na nemecký rád. Organizácia Illuminati má svoj pôvod na univerzite v Ingolštate a mnohých nových členov získala z radov študentov. Samozrejme, toto boli študenti s vysokými prepojeniami, možno deti nejakých vysoko postavených ľudí v týchto rádoch. Rád Skull and Bones má svoj pôvod na univerzite Yale v roku 1833. Ale Skull and Bones je pobočkou nemeckej tajnej spoločnosti. Teda akú organizáciu tento rád predstavuje? Jeho aktívni členovia majú dostatočný vplyv, aby pretlačili svojich synov a príbuzných do rádu a významné sňatky medzi ich rodinami. Tieto rodiny patria do dvoch hlavných skupín. Prvú nachádzame v starej línii amerických rodín a druhú nachádzame v rodinách, ktoré nadobudli bohatstvo. Keď sa nový člen prijíma do rádu, počuje slova. Dnes zomieraš svetu a znovu zrodíš sa do rádu, ktorému budeš patriť. Rád je svet sám o sebe, v ktorom budeš mať nové meno a 14 nových pokrvných bratov, takisto s novými menami. Existuje takisto britská odnož tohto rádu, ktorá bola založená na univerzite v Oxforde. A táto britská odnož sa nazýva The Group. Teda Skull and Bones nie je organizácia sama o sebe, ale má pobočku v Británii, ktorá sa nazýva The Group, a takisto európsku pobočku. Britská odnož The Group má prepojenie na židovský ekvivalent prostredníctvom Rothschildovcov, keď sa jedná o vnútorný kruh tejto organizácie, a popri tom je to celosvetová tajná organizácia, ktorá má zástupcov na najvyšších miestach v priemysle, vo vláde a vo všetkých oblastiach života. Patria k nej najprominentnejší ľudia dnešnej spoločnosti. Ak sa jedná o nemeckú odnož, vlastne sme už spomenuli, že sú to vlastne ilumináti. George Bush mladší povedal, že v tejto chvíli máme tisíce svetiel, ktoré iluminujú svet. Je zaujímavé, že tento rád píše mnohé stanovy, napríklad Archibald MacLeish, ktorý bol členom organizácie Skull and Bones, napísal stanovy organizácie UNESCO. Budeme sa musieť pozrieť aj na organizáciu UNESCO a niečo o nej zistiť. Keď sa jedná o cirkvi, Junior Theological Seminary je takisto pod kontrolou Skull and Bones. To je naozaj veľmi zaujímavý seminár. O tom si povieme viac v ďalšej prednáške. Hlavné právnické firmy v New Yorku sú presiaknuté členmi tohto rádu a pre telekomunikácie platí to isté. Priemysel, takisto Federálna centrálna banka Spojených štátov. Všetky tieto veci sú kontrolované týchto rádom. Toto je ukážka, ako funguje pobočka 322. Majú tzv. Stredné jadro. Všimnite si, že toto je vlastne vševidiace oko, alebo klín tohto oka, ale to je zase o niečom inom. Takže je vnútorné jadro a potom je vnútorný kruh a vonkajší kruh. Napríklad na vonkajšom kruhu je Atlantická rada alebo napríklad Bohemian Club. Ten je takisto súčasťou organizácie Skull and Bones. Potom Pilgrim Society, Penumbra of the Order, pobočka 322 of the Order, Trilaterálna komisia, alebo si to môžeme zobraziť aj takto. Toto je Rada pre zahraničné záležitosti, potom Organizácia Spojených národov, skupina Bilderbergovcov, Rímsky klub, Kráľovský inštitút medzinárodných záležitostí a Trilaterálna komisia, pričom ilumináti kontrolujú všetko z vnútorného kruhu, čo vytvára okrúhly stôl.
and parcel of the issue. Všimnite si, že súčasťou toho je aj tzv. Bohémsky klub. O čom je tento Bohémsky klub? Hovoríme mu takisto Bohémsky háj. 2. augusta 1982 časopis Newsweek uviedol, citát: Najprestížnejší letný tábor na svete, Bohemian Grove, sa nachádza 75 míľ na sever od San Francisca. Je to v lese v akejsi pevnosti. Ale je zaujímavé, že niekedy sa dá preklznúť aj do pevnosti. Jednému podnikavému novinárovi sa podarilo preklznúť dovnútra. Prudko strážená oblasť na rozlohe asi 1000 hektárov je akýmsi vidieckým okolím San Francisca, kde sa v tomto bohémskom klube schádzajú výlučne muži, do ktorého patril každý republikánsky prezident od čias Herberta Hoovera. Toto je rituál bohémskeho hája, ktorý natočil jeden novinár na video, čo vyvolalo veľký rozruch. Možno, že to budete vidieť v slabom osvetlení, ale ja vám vysvetlím, o čo tam ide. V tomto lese sa muži stretávajú nahí. Nahí. Oni tam jednoducho chodia nahí. Fakticky niektorí členovia odišli z tohto klubu, pretože už nechceli chodiť nahí. A predstavte si, že každý republikánsky prezident bol členom tohto bohémskeho hája. Kňazi majú na sebe rúcha, pápežské rúcha a uctievajú sovu. Pretože sova vidí v tme. Ona teda má ilumináciu, respektíve osvietenie. Oni jednoducho uctievajú prírodu a hovoria: obklopuje nás nádhera a my ju uctievame. Teda myslia tým prírodu. Je to uctievanie prírody a oni uctievajú sovu a klaňajú sa jej. Toto je pohanstvo najhlbšieho zrna. Sú aj iné rituály, o ktorých nechcem hovoriť, ktoré sa však takisto odohrávajú medzi týmito nahými mužmi. A keď budete čítať svoje Biblie, dočítate sa o takých, ktorí uctievajú svojich bohoch v hájoch. Biblia ich nazýva ako prevrátených, skazených. Jedná sa o vysoko postavených ľudí v spoločnosti. V Izraeli sa periodicky stávalo, že sa k vláde dostal dobrý král a odstránil takúto modloslužbu. Ale napokon sa znovu dostali k moci títo prevrátení ľudia. Toto je uctievanie prírody a uctievanie Boha Pána. Jednoducho luciferská bohoslužba. A členmi tohto bohémskeho hája sú svetoví prezidenti. Sova je vo svojom krásnom chráme. Nech všetci, ktorí prichádzajú do hája, prichádzajú s úctou pred ňou. Pozdvihnite svoje hlavy všetky stromy. Pozdvihnite sa aj vy večné štíty, pretože hľa, toto je bohémska svetiňa. Sveté sú piliere tvojho domu. Teraz prichádza sova. Jej krása je večná. My sa klaňame tejto večnej kráse. Pre trvalé šťastie sa obraciame len k tebe. Ona nás obklopuje teraz. Vznešená príroda. Útočište každého unaveného srdca. Jej rady sú viac než múdre. Ona je verná. Iní priatelia môžu zlyhať, preto prichádzame k tebe ako tvoje deti. Malé deti, ktoré veria v tvoju nádheru a spoľahlivosť. Teda bohémski členovia a kňazi, náš pohrebný oheň čaká na mŕtvoli starosti. Knieža všetkej smrteľnej múdrosti, sova Bohémie, my ťa prosíme, udel nám svoju radu. Owl of Bohemia, grant us thy counsel. Sova Bohémie, my ťa prosíme, udel nám svoju radu. Well, that's just a part of the ritual. Toto je len jedna časť tohto rituálu, ktorá vlastne dokazuje, že sa tu jedná o uctievanie prírody, ktoré je v Biblii odsúdené. A predsa, kto sú členovia tejto organizácie? Toto je citát od Mother Jones z augusta 1981 z časti 6. Na strane 28 sa píše: členmi tejto organizácie boli napríklad George Shultz, Stephen Battle, Gerald Ford, Henry Kissinger, William Buckley. Viete si predstaviť, že títo ľudia tam chodia nahý a klaňajú sa akejsi hlúpej sove? To je predsa také patetické. Hartley, Griffin, Haywood, Kurz, Teller, Ronald Reagan, Clausen, George Bush, William French Smith a tak ďalej a tak ďalej.
Je to patetické. Spôsob práce tohto rádu. Aktivity tohto rádu sú zamerané na zmenu našej spoločnosti, na zmenu sveta a majú za úlohu priniesť nový svetový poriadok. Toto bude plánovaný poriadok s tvrdo obmedzenou osobnou slobodou. Toto je jednoducho fašizmus. A ja vám ukážem pápežské encykliky, z ktorých sa vám zježdia vlasy, keď si ukážeme, čo sa má na svete stať. A môžete mi veriť, lebo ja žijem v krajine, kde sa tieto plány už uplatňujú. A vy môžete vidieť, ako sa to deje každý deň. Toto jednoducho naháňa hrôzu. And you can see it happening every single day. It is scary. But you don't have to be afraid. Ale nemusíme sa báť. Len ak by sme nevedeli, prečo sa to deje, potom by sme mohli zúfať. Sú tisíce ľudí, ktorí si prestrelili hlavu, pretože to nedokázali tolerovať. 4,000 farmárov bolo vyhnaných zo svojho územia a zabitých len v mojej krajine. Oni stratili všetko. Stratili nádej a prestrelili si hlavu. Vyvražďujú dokonca celé svoje rodiny, pretože im je lepšie zomrieť, ako s tým žiť. Ale ak potom ľuďom prednesiete prednášku, ako je táto, a poviete im, čo sa za tým skrýva, hádajte, čo sa s nimi deje. Oni získavajú novú nádej. Pretože vidia, že to nie sú len oni a že to nie je niečo, čomu sa nedá rozumieť. Ako náhle to začnú chápať, získavajú lepší obraz o tom, čo sa deje a vedia, že môžu mať nádej. Pretože je to niečo, čo je jednoducho znamením, že Ježiš príde skoro a ustanoví lepšie kráľovstvo. Preto odovzdávajú svoje životy Ježišovi Kristovi. Pretože vidia, že tento svet nám nemá čo ponúknuť. A títo ľudia získavajú nádej. Teda nevnímajme to len negatívne. Oni vnímajú takéto prednášky ako pozitívne. A toto má úžasný vplyv na ľudí, kde sa tieto plány uskutočňujú každý deň. Žiadna ústavná ochrana, ak idete proti tomu. Oni kontrolujú vzdelávanie, neskôr v inej prednáške vám ukážem ako, peniaze, legislatívu, politiku, ekonomiku, históriu, psychológiu, filantropiu, medicínu, náboženstvo, médiá a tak ďalej. V podstate neexistuje nič, čo by nekontrolovali. A pamätajte, že oni nie sú orientovaní ani pravicovo, ani ľavicovo. Čiže ak existuje politická ľavica alebo pravica, na ktorej strane sú? Na oboch. To je ten hegeliánsky princíp, hegeliánska logika. Pamätajte, že aj Marx, aj Hitler, extrémy ľavice a pravice, prezentované ako učebnicové nepriateľské strany, sa vyvinuli z toho istého filozofického systému, z hegelianizmu. Citujem jedného z najväčších badateľov v tomto poli. Toto vyvoláva výkriky intelektuálnej úzkosti od marxistov aj nacistov. Pamätajte, že jezuiti sú školení, aby slúžili aj na jednej, aj na druhej strane. Spomínate? Aby vytvárali medzi týmito stranami konflikt. Tento konflikt opozičných strán je dôležitý a potrebný, aby dosiahli zmenu, ktorú potrebujú. Dnes sa tento proces dá identifikovať v literatúre Rádu trilaterálnej komisie, kde sa propaguje zmena a manažment konfliktu sa uvádza ako spôsob, ktorý má priniesť túto zmenu. Stretli ste sa predtým s termínom manažment konfliktu? Konflikt je dôležitý, ale štát musí zostať nadradený. To znamená, že ľudia musia prenechať svoje práva štátu. Sledujete, že niečo podobné sa deje v posledných dňoch v Spojených štátoch? Určite áno. Teda štát si vyžaduje úplnú poslušnosť od jednotlivých občanov. V týchto tzv. Organických systémoch neexistuje jednotlivec sám o sebe, ale len zohráva určitú úlohu pre štát. To je presne to, čo bolo v nacizme. Toto sú dvaja filozofi, Hegel a Kant. Teda obaja títo filozofi stoja za týmto systémom. Bol som veľmi udivený, keď som bol pred 4 týždňami v Európe, v Nemecku a videl som, ako vedúce osobnosti Nemecka išli a vzdávali poctu týmto ľuďom a vraveli. Ich filozofia umožnila existenciu novej Európy. Teda oni si týchto ľudí ctia. Aká hrozná, povedal by som priamo, satanská filozofia. What a terrible, I would almost say satanic, well, why not just say it, philosophy. Iluminátsky princíp, účel svetí prostriedky, platí takisto aj pre pobočku The Group a rád, ktoré patria do rádu Skull and Bones.
To znamená, že ak niečo chcú dosiahnuť, potom nezáleží, ako bezohľadne sa to urobí. Hlavne, že sa dosiahne cieľ. Teda už sme si povedali, že existuje vonkajší kruh, vnútorný kruh a vnútorné jadro. Všetky tieto zložky tejto organizácie, ako Rada zahraničných záležitostí alebo Trilaterálna komisia, túto organizáciu založil David Rockefeller v roku 1973 a má asi 200 členov po celom svete. Ďalší rád, Bandy Operation, čo je v podstate aktivita smerom k cieľu ustanoviť globálny poriadok. George Bush starší, člen organizácie Skull and Bones, vyslovil slova, na ktoré možno pamätáte. Je to naozaj veľká myšlienka, nový svetový poriadok, kde by rôzne národy boli k sebe priťahované v spoločnej veci. A len Spojené štáty majú morálne postavenie a prostriedky, aby ho mohli podporovať. Teda ste presvedčení, že je tu niekto, kto sa snaží získať všetky krajiny sveta, aby sa dostali do tohto systému? Myslíte si, že je možné, aby krajiny odovzdali svoju moc akejsi žene, ktorá ich bude riadiť? Nevyzerá to tak? Kto ich kontroluje? Jezuiti. A čo hovoria jezuiti? Všetku moc musí mať pápež. Teda kto by mal podporovať nový svetový poriadok viac než ktokoľvek iný? Pápež. Nebolo by to zaujímavé? Nuž, tu ho máme. Nový medzinárodný poriadok presadzovaný kvôli mieru. Kedy? 3. januára 2004. Celý novoročný prejav pápeža bol venovaný presadzovaniu uplatnenia nového svetového poriadku. Vatican City, January 1, 2004. Vatican City, 1. január 2004. Toto je zo stránky Zenit.org. Ján Pavol II začal nový rok tvrdením, že mier je možný a teda je povinnosťou a vyzýval k novému medzinárodnému poriadku. Na stanici CNN odznela pápežová výzva k novému svetovému poriadku. 1. január, štvrtok 2004, pápež Ján Pavol II rozzvonil nový rok obnoveným volaním po mieri na Blízkom východe a v Afrike a po vytvorení nového svetového poriadku, založeného na úcte k dôstojnosti človeka a na rovnosti medzi národmi. Čo teda povedal? Tento rok Ján Pavol usmernil svoje myšlienky na trvajúce konflikty po celom svete, ale zdôraznil, že ak sa má nastoliť mier, musí sa rešpektovať medzinárodné právo a musí sa vytvoriť nový medzinárodný poriadok založený na cieľoch Organizácie spojených národov. Vyzýval k poriadku, ktorý by bol schopný ponúknuť adekvátne riešenia dnešných problémov na základe úcty k dôstojnosti ľudských bytostí, na ľudských právach a na integrálnom rozvoji spoločnosti, na solidarite medzi národmi, bohatými a chudobnými, na delení sa o zdroje a na mimoriadnych výsledkoch vedeckého a technického pokroku. Teda delenie sa o zdroje. Prerozdeľovanie zdrojov. Stretli ste sa už niekedy s týmto výrazom? Existuje preto aj iné pomenovanie. Hovorí sa tomu prerozdelenie bohatstva. Počuli ste tento termín? Dovolte mi, aby som vám ho predefinoval. Prerozdeliť bohatstvo znamená zobrať ho tomu, kto ho má, a dať ho tomu, kto ho nemá. Je to tak? Ak sa to urobí, ktoré národy sveta budú najviac postihnuté? Katolícke alebo protestantské? Protestantské. Pretože protestantské krajiny sú bohaté krajiny. Kamkoľvek sa pohnete, môžete natiahnuť čiaru. V nasledovných prednáškach vám ukážem, že sú encykliky, ktoré definujú, ako má dôjsť k prerozdeleniu bohatstva. Ako sa to robí a ako encykliky popisujú, ako sa to má odohrať. To je presne to, čo ja vidím vo svojej krajine, bez toho, aby som na to musel poukázať prstom. Je to definované potrebou, ako si neskôr ukážeme. Existuje ešte jedno slovo na opísanie toho, keď niekto vezme niečo tomu, kto má a dá tomu, kto nemá. Hovorí sa tomu krádež. Kradnutie. V Biblii čítame nepokradneš, ale rímsky pápež hovorí pokradneš. Áno, doslova. Ja vám ukážem pápežské encykliky a budete sa diviť. Tento nový svet v tomto novom svetovom poriadku bude jedno skvelé miesto. Ale ja po ňom veľmi netúžim, pretože našťastie môj Boh hovorí, že jeho kráľovstvo nie je z tohto sveta. Keby bolo,
tak by o mňa bojovali. Ale ono nie je z tohto sveta. Moje kráľovstvo, hovorí Pán Ježiš, je tam. Tam, kde je váš poklad, tam je aj vaše srdce. Mne sa podarilo v mojej krajine, v ktorej žijem, oslobodiť sa od toho, čo vlastním. Pretože viem, že to neznamená nič. Viete o tom, že v mojej krajine, ak niekto ide na dovolenku a po nejakej dobe sa vráti, môže sa stať, že jeho dom už bude obývať niekto iný. A zákon hovorí, že vy nemôžete týchto nových nájomníkov vyhnať von. Ani keď dom patrí vám. Vedeli ste o tom? Pretože oni majú potrebu, majú právo privlastniť si váš dom, či ho vlastnia alebo nie. Toto nie je vtip, to je fakt. Trochu odstrašujúci, ale koho to zaujíma? Ja slúžim Bohu, ktorý nám zasľúbil najúžasnejšie veci, aj dočasné veci, tým, ktorí mu slúžia. Sú to úžasné zasľúbenia. Idem vám prihotoviť miesto. A keď odídem a prihotovím vám miesto, prídem zase a poberiem si vás k sebe, aby ste tam, kde som ja, aj vy boli. V dome môjho otca je mnoho príbytkov. A mohli by sme povedať mnoho domov. Pán Boh pre nás pripravil miesto, popri ktorom je tento svet len jedným chorým miestom. Teda nech si majú to svoje kráľovstvo a túto svoju zábavu, pretože môj Boh hovorí, že tento svet čo skoro skončí a Božie kráľovstvo bude vládnuť na veky vekov. Nenechajte si ujsť ďalšiu prednášku, v ktorej vás chceme vziať na horskú dráhu a pozrieť sa na vzrušujúce miesta. Ďakujem za pozornosť.